Pane, ďakujeme Ti, že Tvoja milosť a zľutovania sú nové každé ráno. Ďakujeme Ti za Tvoj kríž, na ktorom si sa stal prekliatím za nás. Ďakujeme, že si prišiel z neba, aby si vykúpil hriešnikov, z ktorých naši sýrski bratia a sestry vyznávajú, že oni sú tí najväčší. Ty si Pán a veríme v Tvoju autoritu, ktorá je nad touto zemou napriek prítomnosti satana, vládcu tohto sveta. Ale Ty, Pane, si väčší. Veríme v Tvoju moc a že Ty chceš pritiahnuť všetkých ľudí k sebe. Dnes sa modlíme za Sýriu a za roztrúsených Sýrčanov. Pane, modlíme sa, aby si Ty navštívil tento národ mocou svojho Svätého Ducha. Zatras touto zemou a obráť srdcia ľudí k Tebe, aby činili pokánie a navrátili sa späť k Tebe. Pane, Ty si povedal, ak sa môj ľud pokorí a bude sa modliť a ak vyhľadá moju tvár a odvráti sa od bezbožných ciest, vtedy ich vypočujem z neba a odpustím ich hriech a uzdravím ich zem. Pane, naši bratia a sestry v Sýrii veria, že Ty chceš, aby oni činili pokánie. Oni vyznávajú, že zleniveli vo svojich modlitbách a vo svojom duchovnom živote a prijali, že Ty chceš, aby začali nanovo pracovať pre Tvoje kráľovstvo uprostred sýrskych utečencov. Pane, Ty chceš, aby bolo Tvoje meno oslavené uprostred toho, čo sa deje v tomto národe. Pane Ježišu, nech je Tvoje meno vyvýšené nad Lebanonom, Sýriou a Blízkym východom. Pane, v Tvojom slove hovoríš, srdce kráľa je v rukách Hospodina. Preto sa modlíme, aby bola Tvoja sláva vyjavená v Sýrii cez Tvoju prácu v srdciach vládcov a politických lídrov. Modlíme sa, aby si začal pracovať cez vedenie a aby všetko zlo bolo zničené a padlo pred Tebou a aby Tvoja sláva bola vyjavená celému národu. Pane, voláme za túto zem, ktorá trpí hladom od prírodných katastrof a krvi prelievania. Ty o tom všetkom vieš, Pane. Chceš, aby sme sa prihovárali z hlbok našich srdc. Naši bratia a sestry v Sýrii si prešli cez mnoho utrpenia počas vojny a veľmi dobre vedia, čo to znamená byť roztrúsený. Poznajú utrpenie a bolesť nad smrťou a nad stratou blízkych. Mnohí Sýrčania stratili všetkých svojich blízkych. Ty všemocný Bože, Ty si jediný utešiteľ. Príď a buď oporou každému smutiacemu domovu a rodine. Pane, ďakujeme Ti, pretože Ty si svätý a sľubuješ, že bdieš nad Tvojím svetom, aby bol raz naplnený Tvojou slávou.